Máte strach, že se nás bojíte. Bojíte se změny. Nebudu vám říkat, jak tohle všechno skončí, ale řeknu vám, jak to začne. Je to nádhera. Zime. Všetci sú šťastní a spokojní, to je nádhera. OK. Keď už nič iné, aspoň toto je nádhera. Tak poď. Máš polamaný jazyk a polamané zuby, keď skúšaš zarepovať tento beat, bro. Nedá sa ti to a jebe sa ti to a lepí sa ti to jak lepí. Nevadí, pustí ma k tomu, pustí ma k slovu, pustí ma k promu. Ej, voľný jak holub, napíšem slovo a neodpaknem to jak hentenger. Everest nesere nikoho, naopak hudba, ktorá sa nedá nemilovať. Strapo na sere každého, stačí len keď mu to dovolíš povedať. Čekuj, nepovedal som, že by som nechcel byť top.